Kreuzer zamiešal puk a dokázal vystreliť. Galbraith, Menfelský, ďalšia Gocová strela. Nikolaj Goc, tam bol takmer gól. Bude sa telefonovať. Hlavný rozhodca, ktorý je za bránkou, ukázal, že puk prešiel až za bránkovú čiaru. Ten druhý rozhodca zatiaľ nebol rozhodnutý, že či ukáže do stredového kruhu na vhadzovanie, ale Nikolaj Goc spálil tvrdú ranu a puk. Uvidíme určite ten horný záber z kamery, ktorá je umiestnená nad bránkou, nám ešte predtým, ako sa to dozvieme z úst rozhodcu, potvrdí alebo vyvráti, či to bol gól alebo nie. Asi áno. Áno, podľa tohto záberu bolo vidieť, že puk bol celým objemom za bránkovou čiarou. Zrejme to potvrdí aj bránkový alebo videorozhodca v tejto situácii. Áno, veľmi rýchlo potvrdený gól. Bratia strelcami prvého a teraz tretieho gólu. Najskôr to bol Marcel, teraz Nikolaj. Pre nemecký tým veľmi dôležitý moment, pretože odskočiť na 2 góly v zápase s Dánmi, ktorí v ofenzíve nie sú veľmi nebezpeční dnes večer, alebo dnes popoludní. To pre nich